Milé dámy, milí páni, máme poslednú časť blahoslavenstiev, štvrtú adventnú nedeľu, 8. blahoslavenstvo, ktoré je zo všetkých najkrajšie. Samozrejme, prepracovanie k nemu vedie cez práve náročnú pre ľudského ducha v tejto hmotnosti cestu žiť podľa vôle, napriek tomu, že drvivá väčšina ľudí podľa vôle zatiaľ nechce žiť na zemi. Čiže netvorivosť, neochota, uvažiť, nechať sa ujarmiť a potom zlosť na tých, ktorí sa nedali, ktorí sú v menšine. A potom vždy to tak končí, že je ukameňovaný, upálený, ukrižovaný. To je niečo, čo nás naozaj nejakým spôsobom nedáva na pánov tvorstva. Ale to 8. blahoslavenstvo vydrží a naozaj snaží sa napriek tomu odporu vlastne okolia žiť podľa slova, tak prichádza k niečomu, čo ťažko vôbec pozemskými slovami vyjadriť. Takže pozrime sa na to. 8. blahoslavenstvo. Blahoslavení čistého srdca, pretože oni Boha vidieť budú. V týchto slovách leží všetko, i to najvyššie, čo človek dosiahnuť môže. Vidieť Boha v jeho dielach. Srdce človeka musí byť čisté a jasné ako kryštál, aby tak žiadne zahalenie nebránilo mu vo videní. Videnie je poznávanie. Človek, ktorý je čistého srdca, dokončil svoju úlohu tu a môže potom stúpať nahor ku svetlu. Viete, ono je to také veľmi jednoduché. Je maliar, stvoriteľ, stvorenie. Hej, stvoriteľ, jak maliar má štetec, ktorý môže svoju vôľu na ten obraz preniesť kedykoľvek. Človek je produktom, je súčasťou stvorenia. A v tom stvorení má svoju úlohu. Hej, keď si zoberieme modernú techniku a máme nejakú počítačovú hru, a teraz tí panáčikovia sa budú dohadovať, že kto je to ten programátor, ktorý ich naprogramoval. Ako asi vyzerá, aký môže byť a či sa s ním raz budú môcť stretnúť. Asi takto sa my bavíme o stvoriteľovi, ako by to bol náš najlepší kamarát. Osobne vidieť Boha, zdroj všetkého, by znamenalo zo stvorenia preniknúť k nemu, do jeho ríše, je oveľa väčší tlak, kde by človek, pokiaľ by to bolo možné, okamžite stratil vedomie, okamžite bol spálený. Pretože tak obrovský tlak neznesie. Našťastie ten tlak je tak obrovský, že mu nedovolí ako človeku aj pri najvyššom vývoji ani len do preddvoria hradu Grálu prísť, ktoré je nádoba života večného. Čiže, čo sa týka človeka samotného, tak to blažené, ktoré v jeho srdci čistom nastáva, je, že vidí Boha v jeho dielach. Tak si osvojil Božie zákony, sejby a žatvy. Tak ich dennodenne používa, že vidí, že všetko majú ľudskí duchovia v rukách, že boli 100 000 rokov vedení, pripravovaní na dobu, kedy pod vedením vôle Božej mali na zemi uskutočniť odlesť kráľovstva Božieho na zemi, jeho napodobením. Áno, to bolo to, prečo Syn Boží, Pán Ježiš prišiel, aby v poslednej chvíli, keď už hrozilo úplné zrútenie ľudstva, ešte zachránil tých, ktorí chcú žiť podľa slova,
pretože inak sudca svetov by už nemal pre koho prísť a nemal by s kým budovať tú zasľúbenú tisícročnú ríšu. Je úplne samozrejme, že prišiel v dobe falošných prorokov. Len ľudia musia prestať uvažovať nad tým, že to sú nejakí buddhistickí mnísi, alebo tí, čo sú v Európe, alebo tí, čo sú v Indii, že to sú nejakí kresťanskí šarlatán. Nie, falošní proroci sú tí, ktorí sa snažia oklamať ľudí v tom, že splnia úlohu syna človeka, sudcu svetov. Jeho úlohou je pomôcť ľudstvu budovať kráľovstvo Božie na zemi v zmysle Božích zákonov. A radostnú tvorivú ríšu. Áno, syn človeka mal predstúpiť pred celé ľudstvo v moci a sláve. Preto bol starostlivo pripravovaný nemecký národ. Nebol vyvolaný, bol povolaný na zemi slúžiť. A tak, jak v prípade pána Ježíša, kde ho mali traja králi chrániť, aby nikto nemohol páchať na ňom zločin, aj nemecký národ mal byť dostatočne silný, aj vojenský silný, aby nemohol nikto sudcovi svetov skrížiť vlas na hlave. Tak, jak sa to stalo pri jeho bratovi, pánovi Ježišovi. Božia vôľa, pán Immanuel, mal tento nemecký národ viesť. Avšak Hitler mu to neumožnil. Hitler sám seba pasoval do role záchrancu sveta, ale len pre niektorých, pre Übermenschen, pre tých, čo sú nadradení. Hitler sám chcel ľuďom dať niečo, čo im dať nemohol. Tá tretia ríša padla a rozbila sa na trosky. Immanuela dal zajať a dožil svoj život pod dozorom gestapa, pretože bol štátu nebezpečný. Aj keď v Hitlerovej knižnice podľa abecedy usporiadanej kniha pána Immanuela pod autorským menom Abdrušin, posolstvo kráľu vo svetle pravdy, bola hneď prvá. Nie preto, že by ho oceňoval, ale preto, že mal usporiadanú knižnicu podľa abecedy. Avšak predpovede pádu tretej ríše, ktoré boli zaznamenané dávno predtým, ako nastal jej ničivý vojenský rozmer, dostali sa Hitlerovi s tým, že autorstvo je z okolia ľudí, ktorí bývali pri Immanuelovi. Samozrejme, nemožno sa čudovať, že bol okamžite zajatý pán Immanuel. A znovu ľudstvo na ňom spáchalo obrovský zločin, takisto jak na pánovi Ježišovi. Čiže Hitler prišiel ako jeden veľký falošný prorok, že on zabezpečí na zemi proste tú ríšu mieru, ale len pre vyvolaných. Vôbec nechápal. Komunizmus bol tiež jedným z týchto falošných proroctiev. Komunizmus ukázal, že síce budovu, ktorú postavil, je nádherná, ale nerátal s pôdou. Áno, v dielni sa postavila budova. Nádherná. Aby nič nechýbalo. Na všetko sa myslelo, aby každý jeden človek všetko v nej mal. A prišlo sa na pôdu. Pôdou je myslený vývoj ľudských duchov, ktorý bol nerovnaký, hrbolatý. Ako proste hrbolatá výšina. A na tú šikmú hrbolatú výšinu sa postavila tá stavba. Nedalo sa v nej žiť. A všetci si mali byť rovní. Proletariát. Proste každému rovnako sa dostane. A to bol ten problém. Komunizmus takisto hlásal to, čo bolo určené len synovi človeka.
sudcovi svetom, že on vybuduje tú spravodlivú ríšu, ale bez všemohúceho. To naozaj nešlo. Napriek snahe obrovského množstva ľudí, naozaj o dokonalosť, kde tá budova bola nádherne postavená, nevýšlo to zo zmeny vnútorného chcenia ľudstva, ktorí by vedome kráčali na horku svetu. Aký mohol byť iný, než jej koniec? Napriek tomu, že komunizmus mal dostatok síl, aby zničil fašizmus. Ale jak vidíme okolo seba, nie na dlho. Tak napriek tomu sám sa dostal do pozície falošného proroctva, ktorým zviedol obrovské množstvo ľudstva. To podobenstvo falošných prorokov je o tom, že zvedú tí proroci obrovské množstvo ľudstva. Takže predstavme si tu v Európe navrávať, že to sú tí buddhistickí mnísi v oranžových habitoch. Obrovskú časť ľudstva. Samotný Andropov na čele Sovietskeho zväzu dal vypracovať varianty rozvoja komunizmu. Všetky končili jeho pádom. Uvedomil si to, čo málo kto tuší, že bolo to, čo si nesprávne. Že kým to nevyvstane z vedomej snahy ľudí, nedá sa z vrchu nadirigovať, aj keď v tomto prípade všetkým mal sa komunizmus vyviesť do celého sveta a všetkým malo byť dobre. Nikto z vrchu by to nadirigoval. Takto budete žiť a bude vám dobre. A na toto sme si nesmierne zvykli. Že niekto na vrchu niečo povie a nám bude dobre. A počúvame, jak také ťahatá. A treba si uvedomiť, že to je falošné proroctvo. Reštaurovanie. Pokus o reštaurovanie fašizmu alebo komunizmu je úplne stratená činnosť. Aj tí, čo dnes sa oni zasadzujú novým spôsobom s novým nácerom. Tretie falošné proroctvo. Démonkracia. Pretože dnešná demokracia s tým pôvodnou štruktúrou demokracie už nemá nič spoločné. Ale zoberme demokraciu ako takú. Je vyhodnotená, že je tesne nad anarchiou v štruktúre riadenia spoločenstva ľudí. No, pretože napriek tomu, že mala silu povaliť komunizmus, čo treba si uvedomiť, že pokiaľ by Andropov sám nedal príkaz na reštaurovanie v Sovietskom zväze komunizmu na spoločnosť, kde ľudia sami od seba budú chcieť budovať bláženú ríšu na zemi, tak by to demokracia nikdy nedokázala. Tečerová povedala, že oni nemali vojenský strach zo Sovietskeho zväzu a jeho bloku. Oni mali ekonomický strach, že vo všetkých ukazovateľov socialistické štáty budovali a ponúkali národom oveľa viac toho blahobytu ako samotné kapitalistické štáty, ktoré ten blahobyt dávali len niektorí. Takže tretie falošné proroctvo, demokracia, všetci sú si rovní, rovnosť, sloboda, bratstvo, konečne na zemi nastúpila. Hej, ten liberalizmus, tá voľnosť je propagovaná ako niečo, čo by sa malo odohrávať v nejakom vzduchoprázdne. Demokracia padá. Ona má silu zničiť seba sama. Nepotrebuje vonkajšieho odporcu. To môžete vidieť aj na našom predsedovi vlády terajšom. Zničí celú krajinu proste za 10 mesiacov. Zničí úplne všetko. A tvári sa, že je ten, ktorý zachraňuje životy. Máte snáď pocit, že ste zachránení?
že šťastne žijete. Tak, ako tomu hovoril pán Ježiš, že má nastať budovanie raja na zemi. Čo je to? Je to chyba Matoviča? Nie, to sme veľakrát hovorili, vážení. Tí, čo sú na vrchu, len ukazujú, čo väčšina národa chce. Je Boží zákon rezonancie, vrana k vrane sa dá rovný rovného sílada. Demokracia nikdy nemôže byť štátnym zriadením, ktoré buduje Božie kráľovstvo na zemi z jednoduchého dôvodu, že väčšina rozhoduje a väčšina vo svojom duchovnom vývoji nie je ešte ani len na začiatku. Nepoužíva hrivnu, ktorá bola zverená. Nikto z týchto nezvolí nikoho, iba niekoho zo svojho stredu. Prípadne niekoho, kto im nasľubuje hory doly. Pretože ušlachtilý človek nebude podvádzať. Osvietený panovník v demokratických voľbách zvolený nebude. Na to, aby nastal poriadok aj na našej zemi, zvýšil sa tlak svetla, ktorý odpratáva všetko, čo je nesprávne. Ale takým spôsobom, vážený, že najskôr sa to posilní, ukáže sa vo svojej nehoráznosti a falošnosti. A potom padne. Ale je na čase využiť tento tlak svetla v budovaní kráľovstva Božieho na zemi. Alebo presnejšie povedané, jeho napodobení. Nie, nie, nie. Žiaden zlý Igor, žiadny zlý Robo, žiadny zlý Mikuláš, žiadny zlý Vlado, žiadny zlý komunisti, žiadny zlý fašisti. Veď väčšina ľudí to tak chcela. Akcia priviedla reakciu opačného smeru. Chceme mať, nám bráme. Chceme dávať, bude nám dané. To je jednoduché, len potrebuje byť v spoločnosti aspoň 1% populácie, ktoré takto žije. Takže celosvetový pád konečne nastal, demokracie, to už sú posledné záchvely. Otázka, či nastúpi osvietený panovník alebo diktátor. Pretože to, že demokracia padá všade vo svete, že ľudia si ju sami rozoberajú, že si zvolili vodcov, ktorí ničia všetky hodnoty, ktoré boli vybudované, či za fašizmu, či za komunizmu, či za demokracie alebo ranného kapitalizmu, všetko je ničené po celom svete. Čo bude nastupovať? No len to, k čomu sa ľudia rozhodnú. A to je najväčšia tragédia. Áno, všetci očakávajú, že prejdeme do 8D, 10D a neviem čo. Prosím vás pekne, bez práce nie sú koláče. Veď my musíme pracovať na sebe. Každý sám za seba na sebe. Aby žil podľa zákonov. Aby bol čistý ako kryštál. Aby videl, kdekoľvek sa pohne Božiu vôľu. Fero nadáva na Miša. Hnusák, hnusný, to je taký tupec. Hovorí o sebe, že je tupý. Blažej nadáva na Adama. To je taký uchylák. No hovorí o sebe, že je uchyl. Miro nadáva na Fera. Ten Fero, to je taký zlodej. Treba ho chytiť uväzniť. Hovorí, že je zlodej. Preneste si to, prosím, pekne teraz. Nie len na politické figuríny, kto na koho čo nadáva, i hneď vidíte, pokiaľ žije zákony, poznáte a snažíte sa podľa nich žiť. Že človek vysloví vetu a hovorí o sebe, každý jeden. Dnes je tak obrovský tlak svetla, našťastie, vstúpa, aby žiadna diktatúra neprišla. Žiadna diktatúra by neprišla. Aj keď samotní tí, ktorí majú 99%
hmotného sveta pod palcom. Si neuvedomujú, že vlastník Zeme zvýšil obrátky slnečnej sústavy, aby sa v nej a zvlášť na Zemi udržali iba tí, ktorí žijú podľa jeho vôle. A tí domnelí vlastníci, aby boli s konečnou platnosťou odprataní, pretože tu nemajú čo robiť. V tomto procese každý jeden človek rozhoduje iba o tom, v ktorej skupine z týchto dvoch skončí. Ten zlostník, ktorý proste na všetko nadáva, všetko je zlé, ten je zlý, onen je zlý, tamten je zlý, proste len on je ten proste najlepší, pretože tí všetci sú zlí a oni sú na vine, že on nemôže. Takýto človek vidí veci v dnešnom svete temno. To je koniec, to je rozklad, proste to je úplný koniec. A vidí to správne. Len nevidí celý ten dej ako obrovské, keď si predstavíte včelí úl v prírode. Nie ten, čo my im dáme, ale keď si ho oni vystávajú, je to ako zvon. Takéto niečo úžasné je vôkol celej slnečnej sústavy. Zlatisté svetlo z toho žiary dorovnáva slnečnú sústavu v jej pohyboch do normálneho stavu, z ktorej sme ju mimochodom my ako ľudia nesprávnym chcením vyšinuli. A súčasne niečo podobné je už zo pár týždňov aj vôkol Zeme. Nádherný zlatistý zvon. Je vidieť, ako keby boli dve planéty. Jedna planéta, ktorá je tým tlakom svetla prežarovaná, spájajú sa s tým tlakom ľudia, ktorí chcú žiť tvorivo. Podotýkam, to nemusia byť príslušníci žiadneho náboženstva. Dokonca to môžu byť takí, ktorí o sebe prehlasujú, že sú ateisti. Ateista neverí. No nie je to celkom pravda. Lebo pokiaľ je to ateista, ktorý sa snaží tvoriť, pomáhať a tak ďalej, no tak verí tomu, že je to správne. Ale neverí pojmu Boh. Pretože vidí, ako iní ľudia pod týmto pojmom označujú niečo, čo nedokáže on nejakým spôsobom prijať. Žiaľ so slovom, živým slovom, vylieva so špinavou vodou aj dieťa. Ale keď sa takéhoto človeka spýtate, že dobre, tak predsa len, keď sa pozrie hore na hviezdy, že čo tak o prvé napadne, tak povie s úsmevom, že viete čo, tu niekde cítim, že to musí byť niečo, nejaká obrovská sila, alebo niečo, čo dalo tomu všetkému vzniknúť. Má o tom niečom oveľa lepšie vyjadrovacie schopnosti ako akýkoľvek veriaci. Pretože on sám precítil, že je to niečo, nie ten alebo tá. Staré kultúry ukazovali jeho ako rovnoramenný kríž. Mužské a ženské v harmonickom spolupôsobení. To je to, to ono, to niečo, čo ten človek cíti. A veľmi správne cíti. A veľmi správne to nazýva stredným rodom. Pretože naozaj to niečo je. Ale ako hovoriť, ale nešpekuluje nad tým, že čo to je. Lebo proste to by sa nedopátral aj tak nikdy poznanie. Ale špekuluje nad tým, ako proste tú silu, ktorú má osobne k dispozícii, ako použiť na niečo dobré, niečo tvorivé a tak ďalej. Čiže takíto ľudia sú aj medzi veriacimi rôznych náboženstiev a sú aj medzi tzv. Neveriacimi. A samozrejme, tvrdí materialisti sú medzi neveriacimi, ale aj medzi veriacimi. Materialista, veriaci, berie podobenstva desatoro iba materiálne. Nikoho som nezabil odfajknuté. Ale zabiť sa dá láska, dôvera,
Aj ubíjanie detí na duši, manželky na duši, manžela na duši, rodičov na duši je ubíjanie. Aj ubíjanie zamestnancov na duši je ubíjanie. Aj ubíjanie celého národa na duši je ubíjanie rovnajúce sa zabíjaniu bez akejkoľvek možnosti v dnešnom čase odčiniť. Vážení majitelia, ktorí si myslíte, že ste majitelia. Vážení redaktori, ktorí si myslíte, že môžete beztrestne slovo zneužívať a podieľať sa na panickom strachu populácie. Je koniec, je po vás. Keď sa v poslednej chvíli neotočíte a nezačnete tvorivo používať slovo a prostriedky, ktoré máte k dispozícii, je po vás. Pretože tie dve zemegule v skutočnosti nie sú dve zemegule. Tá naša zemegula je tým zvonom svetla nádherne prežarovaná. Každý jeden človek, ktorý v pokore chce niečo tvorivé uskutočniť, sa s tým tlakom svetla spája a už dnes môže činiť tam, kde iní končia, vyrážajú sa, neviem čo, tvorivo pôsobiť na zemi. Bez príkazov, zákazov nejakého iného ľudského ducha, ktorý ani netuší, prečo na zem prišiel. Ale tí, ktorí toto nechcú, cítia sa veľmi silne odstrkovaní a majú obrovský strach. Áno, tie výtvory, myšlienok, chcení, zlých, škaredých slov, činov, to je niečo, čo zo zeme je vytláčané a každý jeden ľudský duch, pripútaný zlými, nenávistnými myšlienkami, slovami, činmi, chcením zlým, na toto, čo si, je strhávaný z tej zeme preč. Oprávnene sa boja. Pretože nemožno už prísť na druhý breh, prejsť osobný súd a vrátiť sa naspäť. Ale trvalo všetko ide do rozkladu, čo je nesprávne. Konečne nastal ten čas. Nikto sa ho nemusí báť, kto je čistého srdca. A ten, kto ešte má niečo vyčistiť na svojom ruchu, no hor sa na to. Slobodne, spravodlivo žiť. Vidieť v dennodennom živote Boží zákon, jak sa naplňa. Lebo on sa naplňa. Rozum sme postavili nad cit. Ľuďom je braný rozum. Všimli ste si to? Ale nie tým, ktorí žijú podľa citu a rozumom hľadajú spôsob, ako uskutočniť to, čo cítia. Rozum je braný tým, ktorí ním potláčajú cit, potláčajú svojho ducha, aby sa neprejavoval. Rozmýšľajú veľmi čudne. Ba priam už nerozmýšľajú. Skleróza multiplex, Alzheimer, Parkinson, nádorové ochorenie mozgu, vypadnutie mozgu, poruchy medzi dvoma mozgami. Priemerný človek ani len netuší, že máme dva mozgy. Rusi ten druhý nazývajú život. What's this? To život. Brucho nazývajú život. Keď sa pozriete na štruktúru mozgu a na štruktúru čriev bruchu, z prvého pohľadu pozeráte na štruktúru, ktorá je takmer rovnaká. Dokonca v tej brušnej dutine je viac nervových buniek, jak v samotnom mozgu. To je tzv. Vedcami popisovaný vegetatívny mozog. A medzi tými dvomi mozgami je tzv. Blúdivý nerv, nervus vagus. Spodný mozog tento život zabezpečuje, aby v našom živote sa dialo to, čo sme zasiali. Predstavte si, on normálne rozhodne o tom, že magnézium nebudem brať. Môžete dať do tela aj trikrát denne pred stolku magnézium, ale proste
len 20-ku dá do organizmu. Pretože my sme sa rozhodli, že nemáme síly. Tak múdro je to zariadené, že slobodu k rozhodnutiu máme, túto, s tým horným, ale tu ten spodný okamžite Boží zákon prináša do života. To, čo kedysi trvalo tisícky rokov, kým to do života prišlo, tie spätné účinky, to je teraz takmer iné. A tu človeku, ktorý chce žiť podľa Božej vôle, ten tlak svetla obrovský, ktorý je pomáha, aby oba dva mozgy pekne komunikovali, nervus vagus, aby sa posilnil, aby človek priviedol telo do jemnejšieho stavu, kedy bude môcť doslova na zemi robiť zázraky. Opačný stav nastáva u ľudí, ktorí majú pretočenú magnetku svojho ducha opačne a chcú ničiť. Chcú žiť s mozolou iných, chcú panovať, chcú byť diktátori, chcú určovať. Ich rozum rozhoduje bez citu, čiže bezcitne. Ten tlak svetla spôsobuje, že sa trhá spojenie medzi horným a dolným mozgom. A riadenie organizmu je vyradené z činnosti. Dokonca samotný horný mozog sa dostáva do tzv. Autonómneho režimu. Riadi sám seba. Orgány sa dostávajú do autonómneho režimu. Nekomunikujú medzi sebou, nekomunikujú s jedným z druhým mozgom. To je prejav súdu. Natvrdo bude prerušené spojenie, aby človek bezcitný nemohol na zemi žiť. Takže hoď sa do práce. Je obrovské množstvo svetla už na zemi. Je zaliatá tá zem svetlom. Ale nikto za človeka nebude chcieť myslieť, hovoriť a robiť správne. Na zemi zostane človek, ktorý si chce plniť svoju úlohu tvora. Skloniť sa pred Božou vôľou znamená dostať k dispozícii silu neobmedzeného rozsahu. A to skloniť sa nie je žiadnym otroctvom. Naopak je vývojom ľudského ducha, ktorý končí korunou života večného, že sa vyvinie a vracia sa späť domov. Pretože už ukončil v hmotnostiach svoj vývoj. Nedá sa tu hovoriť o žiadnom otroctve. Slovo Božie je. Človek vo vývoji sa ešte len má stať skutočným človekom s veľkým čo. No a keď nám k tomuto pomôžu tie blahoslavenstvá, tie adventné nedele, tak budeme veľmi radi, lebo práve preto sme ich robili. Držíme palce a hor sa. Nahor ku svetlu. Dovidenia.